dávno povedal, že me nechce, hej, že ja chodím ku nevese. Povedal, že me nechce, hej, že ja chodím ku nevese. Ďakujeme krásne, krásne nám tlieskate, zostávame do rána všetci. Tešíme sa, súhlasíte? Stačí už len povedať číslo domu. Inak Ľubo Šebej, cymbalista, okrem toho, že hrá na cymbale, on sa strašne venuje aj histórii, diepis, to je jeho proste. On všade, kde príde do jakého valálu na východe, zisťuje históriu obce. Nedávno sme hrali v Sobraneckom okrese a pýta sa starostu: pán starosta, máte vo vašej obci nejakú atrakciu, nejakú pamätihodnosť, niečo výnimočné? A starosta kúka na neho a hovorí: mali sme, ale minulého týždňa sa už vydala. Ľubo, je to on. A ako, aby som ako načil aj napravo po mojej pravici, najkrajší basista, ako kalab dolu, ne? Kúkaj, vidíš ten závan? Inak ako má aj krásneho chlapčika, malého Matejka, krásny blondačík, modré oči, čierne, krásne, kučeravé vlasy. Čierne, krásne, kučeravé vlasy. No, ale ako zažil som, bol som u nich doma, normálne malý lecel posádza a kričí, že tátku, zdražela vodka, budeš menej piť? A Martin mu varí: nie, ty budeš menej jesť. Takže to je on. Inak vpredu, keď vidím dámy, my sa stále vieme rozcitlivieť, keď vidíme krásne ženy, ktoré nám fandia, a vy ste zmysel nášho života. Inak furt mi napadá ten pekný príbeh, jak žena vraví chlapovi, že miláčku, sa mi včera snívalo, že som zadarmo celý deň nakupovala v Tesku. On tak na ňu kúka a hovorí: a mne sa včera snívalo, že som sa miloval s nádhernú ženu. Ona sa zamyslí a vraví: a bola som to ja? Nie, ty si bola v Tesku. Takže pozdravujem všetkých vás, ktorí ste dnes nakúpili, či už v Lidli, alebo v Tesku, alebo v Hypernove, pretože prichádza pieseň, pri ktorej nám tečú slzy, lebo máme sennú nádchu a volá sa Goraľu, cvičenie žať. Poznáte to, ne? My hráme, vy spievate. Goraľu, cvičenie žať, odchodíš od strúnoj čizny, Šmiarkovi ľasu vyhá, i ty potuchu střebžistý. Gura